teraz. Chlíba nám tu jeden chlopak. Chlíba nám tu jeden chlopak. No, došiel. Tu je ten ratatuj. Kde je Mišo? Stratil sa. Aha, on je tam vybúraný. Mišo sa vybúral. A už je tu. Á, došiel ten Verstappen. Verstappen! Verstappen! Max Verstappen. Toto sú najlepšie preteky, oni dvaja. Ty Juro skoro. Áno! Oh shit. Oh shit, Euro has been crashed. Oh, Max Verstappen. Boha, to ty Výborne! Pat a mat! Dobre, Mišo! Krásne! No, ide Mišo, ďalší. už tretíkrát si Ide Verstappen. Ide Verstappen. Verstappen zrychluje. Oliver 36. Oliver! Výborne! Oliver má minútu 8 už. Aj, škoda. Či nie, to Juro má. Juro minútu 8, on sa 3-krát vybúral. Lebo už bude koniec. Kto to je? Miško to je! Miško! Vybúral sa zás. Mišo prvý. Mišo! To je debil.